Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Predseda vlády Srbska Đuro Maco dnes oznámil, že od 17. augusta budú mať poistenci v Srbsku nárok na 18 nových liekov na lekársky predpis hradených zo zdravotného poistenia. Zdôraznil, že štát prevezme väčšinu nákladov na liečbu, ktorú si občania doteraz hradili v plnej výške. Zároveň pripomenul, že od 1. augusta sa výrazne znížili doplatky za lieky zaradené do zoznamu A1, pričom toto opatrenie sa týka celkovo 769 liekov. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Đedovićová-Handanovićová sa dnes stretla s predstaviteľmi Združenia ropných spoločností Srbska naftového priemyslu Srbska, s ktorými hovorilo o dodávkach ropných produktov v podmienkach niekoľko týždňov trvajúcej nízkej hladiny Dunaja. Đedovićová-Handanovićová zdôraznila, že predĺženie operačnej licencie spoločnosti NIS do 28. augusta umožnilo tejto firme pokračovať vo výrobe ropných produktov, čo je v súčasnosti mimoriadne dôležité pre stabilné zásobovanie srbského trhu vzhľadom na ťažkosti, ktorým čelia ropné spoločnosti zabezpečujúce pohonné látky z dovozu. Vo Veľkej Sieni obce Bašský Petrovec predsedníčka obce Viera Krstovská v piatok 7. augusta o 12. hodine slávnostne príjme predstaviteľov partnerských miest. Na prijatí sa okrem hostí zo zahraničia zúčastnia aj predstavitelia domácich inštitúcií, orgánov obce Bašský Petrovec a ďalší. Zakladatelia galéria nadácie Babka z Kovačice Klára a Pavel Babkovci, historička umenia Elena Ďurišová z Padiny a maliari Vieroslava Svetlíková z Kovačice a Miroslav Hraško z Hajdušice odcestovali na viacdňovú návštevu do Spojených štátov amerických. Ich prvou zastávkou je Chicago, odkiaľ budú pokračovať na ďalšie miesta podľa pripraveného programu. Hlavným cieľom ciest je účasť na podujatiach organizovaných v Národnom českom a slovenskom múzeu a knižnici. Pri príležitosti výstavy Oddyhly a nite po UNESCO tradícia slovenskej insitnej maľby z Kovačice pripravili jej autori bohatý sprievodný program. V galérii Zuzky Medveďovej Múzea vojvodinských Slovákov v Bašskom Petrovci vo štvrtok 6. augusta o 12. hodine bude otvorená výstava akustické skulptúry autora Vladimíra Labáta Rovneva. Multimediálny umelec, sochár, maliar a básnik sa narodil v roku 1946 v Bašskom Petrovci. Je autorom jedinečných akustických skulptúr, jedinečných sochárskych diel, ktoré predstavuje na koncertoch ako hudobné nástroje a využíva ich aj pri tvorbe umeleckých nahrávok pre film, divadlo, rozhlas a televíziu. Matica Slovenská v Srbsku pozýva slovenskú mládež, stredoškolákov, vysokoškolákov a všetkých mladých duchov na stretnutie, ktoré sa uskutoční vo štvrtok 6. augusta na nádvorí gymnázia Jána Kolára v Bašskom Petrovci. Podujatie sa bude konať v podvečer ústredného týždňa sviatku všetkých Slovákov slovenských národných slávností. Slávnostné zasadnutie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v roku 2026 sa uskutoční zajtra 6. augusta vo Veľkej Sieni budove obce o 17. hodine v rámci slovenských národných slávností v Bašskom Petrovci. Po oficiálnom otvorení a uvítaní hostí odovzdané budú aj ocenenia, ako aj vyjadrenie úcty a vďaky za dlhoročnú oddanosť, obetavú prácu a neoceniteľný prínos pre zachovanie a rozvoj slovenskej národnostnej kultúry. Memoriálny turnaj Miroslava Kováča-Kovyho sa usporadúva na počesť a pamiatku dlhoročného predsedu futbalového klubu Dolina. Tohtoročný turnaj sa uskutoční v 1. augustový víkend na štadióne futbalového klubu Dolina ako súčasť programu oslav 220. výročia založenia Padiny. Na 11. ročníku tohto futbalového memoriálu zúčastnili sa 4 kluby. Okrem domácej Doliny boli to FK Mladosť Vojlovica, FK Jánošík a FK Mladosť Biele Blato. V napínavom finále sa stretli Padinská Dolina a Vojlovická Mladosť. Po nerozhodnom výsledku 1-1 nasledovali penalty a v ich realizácii boli úspešnejší hráči Doliny, ktorí získali víťazný zlatý pohár.
Vlna horúčav v Srbsku dnes a zajtra dosahuje najvyššiu intenzitu, pričom maximálne teploty sa budú pohybovať od 35 do 40 stupňov Celzia, oznámil Republikový hydrometeorologický ústav. Podľa predpovede meteorológov vo štvrtok sa ranná teplota bude pohybovať od 20 do 23, zatiaľ čo denné maximá dosiahnu 38 až 40 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.